čo sa stane, keď do deja vstúpite vy, naši diváci? Vôbec vám nezávidím vaše rozhodovanie. Tomáš navštívi vilu lásky a naruší pokojnú atmosféru. Ktorý výber tu je? Jeho misia uloviť krásne dievča je jednoznačná. Ty by si čo na to povedal, že keby si napríklad teba vyberiem? Sú naše páry opité láskou, alebo vnímajú svoje vzťahy ako vy? Ja niekedy som taká šibnutá a bojím sa, že... Že sa mi to nebude líbiť. Sledujte Love Island dnes po 20. na Vojo a večer po Farme na Markíze.